Cieľom tejto vládnej koalície a vlády je na Slovensku vytvoriť úplne slobodné prostredie na činnosť poctivých novinárov a žurnalistov. Po tých rokoch, kedy Slovensko sa za minulých vlád prepadalo v rebríčku slobody tlače, tak robíme všetko preto, aby sme sa priblížili k tým najlepším krajinám. Vidíme, že na Slovensku pripravujete viacero zákonov, ktoré by zlepšili kvalitu mediálneho prostredia. Dôležité ale bude, aby ste viac chránili novinárov a ich zdroje. Slovensko sa tak môže stať príkladom pre celú Európu. Našim kľúčovým cieľom je zmena systému a toho podhubia, ktoré umožnilo, aby v podstate mafia, ktorá ovládla štát, aby na konci de facto dokonala vraždu Jána a Martiny. A teda našim hlavným cieľom je zabezpečiť úplnú slobodu polícii, prokuratúre, súdnictvu a tým pádom, aby aj tí páchatelia zločinov nemali pocit, že stoja nad štátom. My už napriek tomu, že vláda v podstate rok bojuje primárne s covidom a s pandémiou, tak sme stihli prijať niekoľko zákonov a zmeniť niekoľko zákonov, ktoré zabezpečujú alebo pomáhajú lepšie fungovať regionálnym televíziám, regionálnym rádiám, lokálnym teda médiám, ale aj tým celoplošným rádiám, čiže deregulácia trhu. A taktiež sa snažíme, aby viaceré procesy v oblasti médií boli oveľa viac transparentné. Kvalitná žurnalistika by mala byť rovnako našim cieľom ako žurnalistika slobodná.